Dá sa povedať, že taká pozoruhodná kariéra pre teba sa rozbehla v tejto chvíli, nie? Určite áno, sa rozbehla, tak dúfam, že to bude dobre pokračovať a bez zranení a že mi to pôjde. Ako to k tomu prišlo, že si sa dostal z Bystrice do Slovana? Skús to opísať. No vlastne ja som mal mať ešte rok zmluvu v Bystrici a keď mi zavolal, že teda, že by ma chceli a že som vlastne ten mladý, na čo musí byť KHL a som povedal teda, že ak sa dohodnú vedenia, takže pôjdem určite rád a sa to podarilo, tak som rád. Bolo to aj na podnet Vlada Orsága? To naozaj neviem. Vlastne, dalo by sa povedať, že striedaš Daňa? Neviem, tak Marko je určite iný hráč ako ja, neviem, uvidíme. Aké sú tie prvé dojmy v kabíne? Tak super, tak tu sú vynikajúce podmienky pre hráčov a trošku ťažšie tréningy a tak to patrí k tomu. Čada, je povestný týmito náročnými tréningami, aj si vedel, do čoho ideš? Tak jasne, že som vedel, no ale to treba prehotnúť a makať. Ako by si sa označil, čo si ty za hráč? Ja viem, že si veľmi rýchly, obratný, pred brankou sa dokážeš veľmi rýchlo zorientovať a z toho si aj profitoval v extralíge? Tak ja nie som skôr na góly, ja som skôr na tú takú čiernu robotu, to je jediné také, čo môžem povedať, inak to musia povedať druhý, to ja nemôžem povedať takto. Zase treba trošku aj pochváliť, ja si pamätám na hat-trick proti Nitre. Teraz. To ma osvietilo. Ale tam ste dali vaša peťka, alebo teda váš útok 4 góly vtedy v tom zápase. No. Ja som mal 3 plus 1, Zigo mal 1 plus 3 sa mi zdá, Paťo Lampert takisto 2 plus 1, alebo 1 plus 2, 1 plus 3, tak si neviem. Ale... Tak ale štatistiky máš napriek tomu v extralíge dobre, budeš v tom pokračovať teraz. To dúfam, no, uvidíme, koľko bude priestor, no, tak uvidíme. Vráťme sa k tým tréningom, čo vás čakalo od začiatku, aké sú tie testy, alebo čo budete všetko ešte robiť? Tak na lode sme dvakrát za deň. Predtým ešte nejaké to posilovanie, také zahriatie a makačky na ladinu, ako príprava. Ty si na to zvyknutý od malička, vlastne aj tvoj otec bol hokejista však? No, hrával hokej, ale on potom skončil, on nemal dostatok financií na to, jeho rodičia. Takedy neboli zvyknutí. Ale príkladne ťa viedol hokej asi? Tak jasné, tak sa určite áno, od malička. Ty si celú tú kariéru svoju, aj dorast juniorku, všetko strávil v Banskej Bystrici však? Áno. Skús tam vypichnúť, pochváliť nejakého trénera, ktorý ťa tak najviac motivoval? Tak najprv ma trénoval tréner Víreš, on vlastne od žiakov. Potom ma zobral tréner Hedi do dorastu. A potom sa ma vytiahol Slanina. Tréner Slanina do juniorky, tam som, to, na toho tiež dobre spomínam, tiež makačky boli, ale aj sranda a nemôžem povedať teraz, vlastne prvý rok mám, ten ďalší rok mám mal tréner Chudý a potom aj Váčku, tak na ňoho a potom samozrejme na trénera Orsága tiež takisto, to boli asi takí tí, všetci tí, čo prešli moju kariéru zatiaľ. Ty si bol v každom výbere medzi najmladšími vždy. Ono, je to dobre, keď mladý hokejista, aj už od žiakov, keď to tak zoberiem, že si stále hrával medzi staršími, neoslabovalo to nejak tvoje sebavedomie, že, alebo si stále vyčnieval medzi ostatnými? Tak nemôžem povedať, že vyčnieval, tak jasne, že to je aj na sebavedomie, to a tým musíte prekusnúť trošku. Samozrejme, že tam bolo nejaké to podpichovanie, samozrejme, puky zbierať a riadiť a také veci, ale tak to patrí k tomu. Aj dnes si odchádzal ako jeden z posledných z ľadu, čím to bolo? Tak, lebo som najmladší, samozrejme. Tie puky to stále zostáva. No jasne, tak to bude vždy. A teraz tie korčuľovačky na konci, to bolo nejaký trest, alebo čím to bolo? No, mali sme trošku naviac, no. Tak pridávajte, nech je tá príprava, nech sa môže povedať, že leto bolo správne teda. Tak.